Cerkvi pravoslavnej bola vydaná knižka, ktorá sa volá Nesiatie, siatie. To znamená, je o siatých ľuďoch, ktorí neboli kanonizovaní, neboli vyhlásení za siatých, ale žili siatým životom. Takých bolo mnoho v našej cerkvi, po všetko staročia ich bolo určite tisiači. Da ktorých cerkov kanonizovala, vyhlasila za siatých, a da ktorých zostali úplne neznámy, ale boli vysoko siaty a žili s Bohom. O takých ľuďoch je ta knižka. A v nej sa píše jedna veľmi vážna myšlienka. Jeden otec duchovný, ktorý tú knižku napísal, dnes už je vladíkom, ten človek sa volal Tichon Ševkunov a on sa oprosil jednoho starca pskovského z pskovskej lavry, starca Joana Kresťankina, že što je najväčší hrych dnešnej doby. Jaký najväčší hrych my christiani robíme? A ten starec, ktorý prežil gulag, ktorý mnoho veľké utrpenia pre Krista pretrpil v živote a mal Boha v srdci, odpovedal tak. Najväčším našim hriechom je nevierie. Nevieríme tomu, čo čujeme v cerkvi. No a tot otec Tichon ešte takú mal pochybnosť, no povil to jeden, kto značí aj taký druhý názor nie je na to. Išlo za druhým veľkým starcom, bola taká dvojica najváženejších starcov v pravoslavnej cerkvi v 20. storočí, a to druhý bol starec Nikolaj Gurian. Vin žil na ostrovi Zálit, za ním chodili sa raditi aj biskupi, episkopi. A prišlo za ním a sa oprosil, oče Nikolaj, jaký je najväčší hrych, ktorý my dneska robíme, dnešná naša generácia christianov? A vin hovorí, nevierie. Nevieríme tomu, čo čujeme v cerkvi. Sa presne zhodli na tom, v čom je najväčší problém. Jeden inší siaty to tak popísal, hovorí, že da kedy, keď cerkov dáš to učila, dáš to hovorila, tak tomu ľudia vierili, že to sa šírilo jak obzor zemli. To bol jak obrovský svetokruh. Toto učenia cerkovné po celom svete bolo známe i ľudia mu vierili. A dneska sú len maličké krúžky. Sem tam takto uvieriť. Ale málo kto i toto nás môže zničiť. Lebo jak hovorí Isus Christos, kto vieru imet, spasecie. A ešte kto neimet vieru, osúžden budet. I v tom je naša veľká slabosť. No a što dneska nám cerkov hovorí na uvieriňa? Što nám dneska hovorí, že by sme mali vieriť? Dneska je nedíľa druhá veľkého postu, nedíľa svätého Grigória Palamu. A svätý Grigórii učil o tom, že o vnímateľnej molitvi. O molitvi neustálej, ktorú treba rozprávať s vnímaním, sústredením, pozornosťou. A celé toto učenia o molitvi jeho sa nazýva niptická teológia od slova nipsis, čo znamená triezvosť. Nespíme, ale vnímame, dávame pozor, sme bdeli. Toto pravoslavná cerkev učenia pravoslavnej cerkvi o molitvi, o duchovnom živote je o bdelosti, o pozornosti, o vnímaní. Keď človek nevníma, čo hovorí, a chce rýchlo odhovoriť, odrapotať, odspívať, to nie je molitva, ale hrych, za ktorý bude človek súdený.
zato len tá molitva miniť človeka, ktorú človek vnímať. A zato tak mnohí z nás sa neminíme. Prejdú 10 ročia, my sme furt rovnaký plany. Lebo nevnímame. Nevnímame toto, čo čítame. Toto, čo spívame. Toto, čo sa molíme. A mali by sme vnímať, pretože dneska je molitva, dneska je nedeľa o vnímateľnej molitvi. A takto si možno teraz podúmať, ale što keď aj mnoho inších rapotajú a rýchlo, ešte rýchlejšie, jak my, to nevadí. A dokonca i na, a to si, takto si povedať, tam, ktorí rýchlo čítajú. Vám poviem tak, pred okolo 200 rokami na Atosi, na Sviatej hory Afon, keď začal Sviatý Nikodým Adiorita kazati o tom, že treba chodiť na prijímania pravidelní a nielen raz do roka, ho fyzicky vyniesli zo Sviatej hory. Ho zobrali a ho vyšmarili. A toto jeho spoluúčeníkoch, na ktorých aj kamíňa po nich medali. A znáte čom? Pretože oni im zobrali, chtili, im siahli na komfort, im siahli na pohodlie. Oni chtili mať raz, dva, rýchlo všetko za sobom a nie tam sa streamovať so spravilom ku prijímaniu a so s mnohými pričastníkami a tak ďalej. Dokonca sa to stalo takisto aj so molitvou za usobších. Sviatý Nikodým hovorí, hlavný deň molitvy za usobších je subota. Môžeme sa zapísky, hlavne subotu. A oni zubami skrežetali, hrozne sa na ní nahnevali. To bol druhý dôvod, čo mi vyšmarili, lebo subotu sa robili nakupy. A oni hovorí, však nakúpte druhý deň. Nie, my sme tak zvyknutí. Vidíte, nič neobstojí výhovorka, že tam, alebo tam tiež skoro odrapočuť, alebo skončia za 50 minút liturgiu. To je prostý defekt. Nastal nejaký defekt v duchovnom živote. Tak, jak ľudia prestali chodiť na prijímania, chodili len raz do roka, alebo raz za 20 roky rôzni, a obtínsky starci, aj Nikodým, začali učiť, ale však vo Sviatom písmi sa inakšie píše. Tam sa píše, že sa christiáni za apoštoloch schádzali každý deň na sviaté prijímania. I tak pomaly, chvála Bohu, vidíte, vo tri mali, Sviatý Nikodým neprestal hovoriť, prešlo 200 roky a za sviaté semienko vrostlo a dneska po celom svete pravoslavní christiáni v mnohých počtoch prijímajú každú nedeľu. Je veľké percento tých vo všetkých miestnych cerkvách je veľké hnutie navratu ku sviatomu pričastiu. Navratu ku sostredotočenej molitvi, ku sústredenej molitvi, ku vnímavej. I toto zvíťazilo, lebo pravda, ona vše zvíťazí. Len otázka je, jak skoro, jak ju budeme silno brzdiť, koľko bude protivníkov i koľko bude tých, ktorí sa pridajú ku nej. Keľo bude tých, čo urputní budú proti a jak dlho dokážu to blokovať. A jak veľo bude tých, ktorí sa dajú radšej kamiňami pometať, alebo trimúť i nakoniec toto zvíťaziť i bude dobrý. Čiže o tom je dnešná nedíľa, o tom nám hovorí Sviatá Cerkov, o tom, že by sme neustále mali prebývať v molitvi, ktorá je len vtedy molitvou, keď je tam zbožná úcta k Bohu, to znamená čítať teda so strachom Božím, neuraziť Boha, neprečítať hlúposť, dávať pozor, že by to všetko tak dávalo zmysel a bolo prečítané aj pre druhých, že by aj druhí to mohli pochopiť, musí byť správne prečítané. To znamená, musí byť zbožná úcta, strach Boží, pokajanie, no pritom by sme mali slezy prolívať. Pri molitvi by sme mali slezy prolívať. Srdce sokrušeno, Boh neuničí žiť, skrušené srdce by sme mali mať.
pri tých slovách úplná taká pokora, skrušenosť, čiže pokajanie, zbožná úcta a pozornosť, vnímanie. Toto tri veci, keď súd, je to modlitba, keď nesúd, potom ide o meditáciu, alebo folklor, alebo spívanku, dajako, alebo dačo podobne. Nech Hospod Boh nám v tom pomáhať pre naše blaho, pre naše dobro, pre naše spasenia, pre budovanie ďalších generácií, že by sa naše ditočky, nová generácia naučila toto všetko od nás dobrému príkladu. Je dôležité dať dobrý príklad deťom, lebo deti sa od nás všetko naučať. I keď my sa posnažíme, ďalšia generácia zase bude ešte lepšie. I tak sa snažme, už keď nie, aj neznám, jak prelomiť sebe, aspoň trošku prelomme sebe. Že by to tie dítočky naše sa naučili vnímavú, sostredotočenú molitvu. Tak, jak sa patrí. I nejak to nemá dvety. Nech Hospod Boh nám v tom pomáhať. Sláva Isusu Christu.